Ja sa volám Ištván Matušek a som z vinárstva Promitor Vinorum. My sme rodinné vinárstvo dvoch rodín, pravdu povediac. A nachádzame sa v Galante, obhospodarujeme zhruba 3 hektáre viníc a vynikáme s vínami akostnými, väčšinou prívlastkovými vínami. Totiž od samého začiatku ako veľkí milovníci vína sme videli, že keď sa chceme zaoberať s vínom, tak jedine s kvalitou môžeme prenikať na trh. Takže naše vína sú, ako píšeme aj na našich webových stránkach, že úprimné a čisté, čistá vôňa, čistá aromatika a samozrejme preferujeme odrody, ktoré sú pre náš región známe a vždy sa aj pestovali, ako sú Rieslingy, Riesling Blasky, Riesling Grínsky, ale sadíme si aj na naše slovenské novošľachtence Devína Dunaj. Od samého začiatku sme cítili potrebu, že aby sme sa otestovali na tých súťažiach, čo porota, respektíve odborníci vína, akú mienku tvoria o tých našich vínach. Takže pre nás to bolo veľmi dôležité, aby nie len my sami si tvrdili, že tie vína sú výnimočné, dobré, kvalitné, ale aby bola naozaj že odborná mienka o tom. Začali sme na tých domácich súťažiach a dá sa povedať, že už posledné 3 roky chodíme na známe zahraničné a už teraz môžem povedať, že už prevažne na zahraničné súťaže a napríklad v minulom roku sme boli aj vyhodnotení na ABCčku Vienna ako najúspešnejšie slovenské vinárstvo. Dosiahli sme 8 medailí, z toho 4 zlaté a 4 strieborné. Čo sa týka Danube Wine Challenge, ja som veľmi privítal, že konečne tu máme na Slovensku súťaž od OIV a myslím si, že organizátori urobili všetko preto, aby sa to aj prezentovalo do sveta. Takže naozaj veľmi prísna, veľmi profesionálna porota, že dokázali sem pozvať takýchto ľudí, nie len tých domácich známych. A nikdy som ešte nezažil taký marketing okolo toho vína, ako sa to robí s tým Danube Wine Challenge, že potom nejde len o tú súťaž, ale že potom následne osveta do Slovenska s tým odkazom, že slovenské vína majú opodstatnené miesto ako aj na tých zahraničných trhoch a že konečne by sme si mali ceniť to naše domáce.